Chápeme, máte to ťažké, ale nebudete poškodzovať, pán prezident Zelenský, národnoštátne, národné, ekonomické záujmy Slovenskej republiky. No v prípade Maďarska dosiahol iba toľko, že Maďarsko blokuje 90 miliardovú pôžičku. My, Česká republika a Maďarsko, sme hlasovali proti tejto pôžičke a povedali sme, že nech sa páči, ak chcete požičať Ukrajine peniaze, môžete požičať, ale my sa na tomto zúčastňovať nebudeme. Tam Maďarsko povedalo, že nebude s týmto nikdy súhlasiť. No dosiahol akorát takto, že stráca ešte aj podporu možno slovenskej vlády, pokiaľ ide o jeho európske ambície, pokiaľ ide o recipročné opatrenia za toto poškodzovanie záujmov Slovenskej republiky. Lebo to nie je ruská ropa. Túto ropu si kupuje spoločnosť Slovnaft a MOL na bielorusko-ukrajinských hraniciach, čiže Ukrajina preváža nie ruskú ropu, ale preváža ropu spoločnosti z členského štátu Európskej únie. Musíme vytvoriť tlak na prezidenta Zelenského, aby umožnil inšpekciu na danom mieste a predovšetkým vytvárať ďalší tlak, aby pustil ropu cez svoje územie, pretože poškodzuje dnes celú Európsku úniu a nič za to samozrejme nezískava, naopak stráca podporu ďalších a ďalších a ďalších. Opakujem, pokiaľ nebude skoordinovaný postoj Slovenska s Európskou komisiou alebo Maďarská, Slovenská, Európskej komisie, tak toto stretnutie nemá význam, pretože prezident Zelenský preukázateľne nechce tú ropu púšťať cez územie.